Pán s vámi. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sirius spravoval Quirinius. A všetci išli dať sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazaret do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. I porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. V tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich pánu anjel a ožiarila ich Božie pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal, nebojte sa. Zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili, sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Takže advent sme ukončili a prešli sme do vianočného obdobia. Adventný veniec, ktorý tu bol, sme dali preč a vymenili sme ho za jasličky. Sú to len predmety, ktoré niečo vyjadrujú. Majú síce nejakú cenu materiálnu, či už menšiu alebo väčšiu, záleží, či majú nejakú umeleckú alebo z čoho sú vyrobené. Ale to nie je také dôležité. Dôležité je to, čo sa za tým skrýva. To sa nedá oceniť. To má hodnotu nesmiernú. Je to obrovský dar. A Vianoce sú aj typické, okrem mnohých takých znakov, práve tým, že ľudia sa schádzajú. Schádzajú sa za rodinou, do svojich domov, aj tí, ktorí sú rozjedení za prácou v zahraničí, kadetade po svete. Schádzajú sa doma, aby prežili sviatky pokoja a radosti, aby sa modlili spolu pri tej štedrej večeri. Možno práve aj tí, ktorí sa nemodlia, ktorým tá modlitba moc nejde, nechce sa im do tej modlitby, nevonia im to, dáko im to nesedie, ale na tie Vianoce sa aspoň pred tým jedlom pomodlia. A to je správne, keď sa človek modlí. Čo však býva problémom, že keď niekedy ľudia sú od seba, sú naučení už tak na nejaký svoj vlastný štýl a prídu naspäť do domov, deti napríklad za rodičmi, môže byť, že si začnú vadiť. A potom tie sviatky môžu byť náročnejšie. Toto ovplyvniť samozrejme môžeme, ale prichádzajú aj také veci, aj počas sviatkov, ktoré ovplyvniť moc nemôžeme. To je práve možno smrť blízkeho človeka. Aj tento týždeň sme viacerých pochovali a pochováme viacerých aj budúci týždeň. Alebo prichádza choroba, mnohí sú v nemocniciach,
A tak by sme mohli pokračovať ďalej. Má to zmysel spomínať, veď sú tu sviatky narodenia Pána, máme mať radosť. Áno, radosť máme mať. I keď niekedy sú to náročné situácie, keď možno pred rokom sme ešte sedeli pri tej štedrej večeri s niekým a teraz tam ostáva prázdna stolička. Napriek tomu treba skúsiť mať radosť. Treba skúsiť dať šancu Bohu, lebo On si to zaslúži. Vianoce sú okrem iného časom zázrakov, tak sa aj nazývajú. Ale k tomu, čo je potrebné, je k tomu potrebná silná viera. Nieraz práve počúvame v evanjeliách, tvoja viera ťa uzdravila. Áno, aj z telesných chorôb, ale nieraz potrebujeme práve uzdraviť z takých vnútorných sklamaní a zranení, ktoré si tak nesieme možno nielen dni a mesiace, ale celé roky. Čo je krásne, tak je to, že ste skutočne sem prišli do kostola, že ste si našli čas, že chcete skutočne prežiť to stretnutie s Pánom, nechať sa preniknúť jeho láskou. To je to najkrajšie, čo môžeme urobiť, keď prichádzame tu, a o to krajšie ešte, keď sme zabojovali za to čisté srdce a máme to čisté srdce po spovedi, že chceme, aby Pán Ježiš sa v tom našom srdci narodil. Povieme si, a mnohí si možno povedia, veď čože Ježiš, čím je taký výnimočný, veď len za minútu sa tisíce detí rodí, za jednu minútu x, y a čím je ten Ježiš taký výnimočný, tak si môžu povedať mnohí aj neveriaci. Áno, môžu. Ak neotvorí svoje srdce, ak sa nechá preniknúť Božou láskou a tým tajomstvom, tak ostane vždy len na tom povrchu. Ostane len pri nejakej pozlátke. Ježiš a jeho narodenie je pre nás veľkým darom. Darom, ktorý si nemôžeš nikde kúpiť. Darom, ktorý nebudeš mať nikde pod stromčekom. Je darom zadarmo a je darom nezaslúženým. A je pre každého jedného človeka. Pre každého jedného, ktorý tu si. Ktorý tu chodíš aj denne, ale aj pre teba, ktorý si tu prišiel raz do roka. Ktorý tu chodíš raz alebo dva razy do roka. Vidím, že aj neznámejšie tváre tu ste. A chvála Bohu, že ste prišli. Máte tu svoje miesto. Každý tu máte svoje miesto. A záleží len na vás, či ten vzťah s Bohom si chcete budovať, či chcete rásť v jeho láske, alebo si chceme rásť nejakú vlastnú cestu takého sebarastu, ale ten ďaleko väčšinou nezájde. Uvedomme si, že práve dnešný deň je ten deň, kedy sa tak oddeluje to svetlo od tmy, dobro od zla. Tento deň je taký výnimočný. Výnimočný práve tým, lebo oddeluje ten starý zákon od nového zákona. Ten práve Ján Krstiteľ bol takým spojivom, takým ohnívkom medzi starým a novým zákonom. A Ježíš ho neprišiel zrušiť, ten starý zákon, ale prišiel ho práve naplniť. My buďme tí, ktorí prichádzajú s takou otvorenosťou, ktorí sa chcú nechať naplniť Duchom Svätým, aby toto vnímali, aby neboli niekde len na povrchu, že splnili sme si nejakú náboženskú povinnosť. Nesieme byť len pri náboženstve a náboženskej povinnosti, lebo to je málo. My chceme byť ľudia veriaci a vieme, že viera je čosi viac ako náboženstvo. Pán nás nenecháva samotných, Pán nás nenecháva stratených, Pán nás nenecháva smutných, Pán nás nechce nechať v bolesti a smútku a v trápení. On vie, s čím sa neraz boríš, ale nebor sa s tým sám, lebo nedáš si s tým rady. Nie je to tak, ako v tých bežných veciach, ktoré zvládneš možno silou alebo mocou peňazí, alebo podobne, keď sa s tým popasuješ. V duchovnom živote a v duchovnom zápase to tak nejde. Neobstojíš, keď budeš bojovať len sám za seba. Drahí bratia a sestry, nech práve aj tieto Vianoce sú pre nás takým semiačkom zmeny. Také semiačko, ktoré je zasadené a ktoré
možno ešte nerastí, ale tam niekde pod tou zemou, kde bolo zasadené, tak už vydáva také nejaké korienky a potom vzklíči. A má to svoj čas. Možno nemusí to byť hneď, ale nech to má pevný základ. Povedzme Bohu áno a hriechu nie. Radujme sa práve z toho, že Kristus prišiel na tento svet, že je pre nás skutočnou spásou. Gréci, tí sa kláňali zlatému telaťu, tí ďalší zas sa kláňali oslovi. Mali ich za Bohov. A teraz v jasličkách je aj tela, je aj osol a práve sa skláňa pred Božím synom, skláňa sa pred Ježišom Kristom. Otvorme svoje srdcia Pánovi, nech nás naplní. Nech aj my sa pred ním skloníme a nech nás naplní svojou láskou a svojim požehnaním. Dnes sa ti práve Pán Ježiš prihovára, dovolíš mi, aby som sa narodil aj v tvojom srdci. Dáš preč tie zábrany, ktoré ťa niekedy tak brzdia práve od toho, aby si bol preniknutý láskou. A keď budeš preniknutý láskou, tak budeš vedieť aj tú lásku rozdávať. Nepôjde to bez toho, aby si ju sám nepocítil vo svojom živote a vo svojom srdci. Nepôjde to bez toho, aby si ty bol šťastný, lebo iba keď ty budeš šťastný a pokojný, budeš vedieť to šťastie a pokoj rozdávať ďalej. Je jasné, že na teba budú vplývať, aj vplývajú veci zvonka, ako sú choroby, smrť blízkych ľudí, ťažké veci, rozpady vzťahov, keď ťa opustí manžel, manželka, blížny partner, ktorému si ty nič neurobil, máš ho rád a on si to nejak zmyslel a odišiel preč a ty si teraz z toho zranený a x vecí ďalších a nerobíte to šťastným. To je jasné, to je prirodzené. Napriek týmto všetkým veciam môžeš prežívať pokoj vo svojom srdci, prameniaci z tvojho vnútra, lebo je tam samotný Boh, lebo žiješ zmierený a zmierená s ním. Tak aj vám, drahí bratia a sestry, zo srdca želám, aby sme mohli povedať každý jeden z nás, že sa práve v našom srdci narodil náš Pán Ježiš Kristus. Že tá svätá omša má hlboký zmysel. Že nechodíme sem len z nejakého zvyku, ale práve preto, lebo túžime byť naplnení milosťou Ducha Svätého. Túžime po stretnutí s Bohom. Túžime po vzťahu s Bohom. Tak ako každý normálny, keď ste boli mladí, alebo niektorí ste mladí, keď túžite po tom druhom človeku a chcete sa s ním stretnúť, prirodzene sa chcete s ním stretnúť, to je vzťah. Chcete s ním budovať vzťah. Tak aj Boh túži po stretnutí s tebou. A kde sa môže s tebou stretnúť? Môže sa s tebou stretnúť v modlitbe, v úprimnej. A modlitba môže byť rôzna. Môžeš ju. Môže byť formou chvály, môže byť formou modlitby, ktorá je daná cirkvi, môže byť tichá, adorovaná modlitba. Ale nezabúdaj, že Boh je aj v tvojich blížnych. A najskôr začni tam, kde si, pod strechou, kde bývaš. Amen.